Kde Pero, zdraví vás Mývalos. A dneska prvé video, aj keď ste tam nič nekomentovali, tak nebudem zbytočne tak dlho čakať. Ideme si zahrať Minecraft. Ja už mám Nether portál aj môj domeček. A toho srdca si nevšimajte. Tento dom som postavil pre môjho kamaráta. Ale neviem, či sa mu bude páčiť. Ale dal som si na tom záležať. A viete, ak bolo ťažké toto získať? Toto drevo. More. To by ste kúkali. Joj, to boli časy. No, dneska si zahrajeme Minecraft a buď budeme preskúmať okolie, alebo ideme do Netheru. Ja sa rozhodnem. Asi pôjdem do Netheru. A toto do komentárov mi môžete napísať, že jak sa craftí onen štít, lebo sa mi zničil, keď som bojoval proti zombíkom a tak. Ne, to není pravda. Ja som ho nenašiel. Bol hneď pri mne. GG. Ja si ešte tak postaviam. Veď istota je istota. Super. Počkaj, môžem? Ježiš, to sa mi laguje. Ale prečo? Au. No. Toto máme vybavené. Nič. Je potrebné nájsť také čestky. Lebo počul som, že tu majú najlepšie veci. Budem tomu hovoriť obchod. Tejto veži, alebo jak sa to volá. Fortreška, alebo tak. Ja neviem, proste no. Ja som reálne dobre. O tom nebudeme hovoriť vôbec. Ale že vôbec. Toto chcem. Daj. Joink. Joink, joink. A čo to je? Neviem, ale berem. Joink, joink, joink. Idem si s mojím mečom. Išiel som do slepej uličky. Išiel. A to je zase láva a. A tu zase nič není. Lebo to asi ďalší týpek bol. No počkaj, kade som? Ja toho asi zničím. Viem, že by som mal fatiť ich. Ale tak prečo toto nechávať? To nejde zničiť. What? Škoda. By som si to zobral domov. By to išlo. Lagy. No. Ale nesmiem zabudnúť, že kade som išiel. Lebo keď sa stratím, tak je po mne.
Dobre, tak tu na asi pojem so s kamarátom, keď príde zo Liptova. A ideme naspäť. To určite musím ísť s mojim kamarátom, lebo sám by som to určite nedal. Tak, napapám. Ňam. A ideme naspäť. Lebo toto ja sa nedám. Ja som trošku taký väčší strachopút. Takže tak. A nechcem, aby som zase skapal. Pardon za môj výraz, ale chápete? No. Joj. A to sú lagy. Počkať. No. Dobre. To čo tam je? Ja tam nepôjdem. Iba chcem zistiť. Nemá železo. Možno aj v tom. Dúfam. Nie. Je sa kraftí štít. A to je tu. Jaké drevo? A to sa či hociaké. Ale to som robil. Či to tak treba? Dobre, ja ešte potrebujem železo. Takže toto. Dám to tu. A jedno železo poprosím. Dobre. Ja si to zoberiem. Dík. A teraz tada! Tak, do druhej ruky. Ísť do ryti, ty hlina. A ten dom tiež bol ťažké postaviť. Ale keď sa mu nebude páčiť, tak obudám svoj, alebo budeme tam obidva staviať. Tu nás sa ešte dá čo stavia. Neviem, či to bude stáň, alebo ďalší dom. Je, ovečka. Máme zabiť. Nie, ja som family friendly kanál. No, family friendly. Toto tu nanechám. To nie je džungľa. Škoda, som si chcel ochočiť ďalšieho papagája. Po česky papouška. Lebo máme tu aj Čechoch. Samozrejme, na ich nesmieme zabudnúť. No, dobre. Takže kde pôjdeme? Au. Ja by som išiel dať do jaskyne, alebo dá kde, neviem. No, a čo hovoríte na to, že by som urobil takú minisériu, že proste na tomto to ste nevideli. To ste vôbec nevideli. No, späť k veci, že čo na to hovoríte, že by som urobil takú minisériu, že jak Moon, alebo tak, že proste toto jak natáčali so Clarisou, Nudličkou a tak, že či by, čo na to hovoríte? Áno, alebo nie? Že by som urobil takú minisériu aj so tým mojim kamošom, so Hankesom. Hej, reálne sa tak volá. Tak napíšte do komentárov a toto video bude kus také kratšie, aspoň tak 10-12 minútové, lebo so s kamarátom toho je dosť nuda. Takže tak. A čo je tam? Ja som to tady postavil.
A čo? To čo je? A vidím, že sa tu vrátilo, alebo ja neviem. Ale tu na... Čo je toto? What? To bude taká stage, že sa tu bude spievať, že na. Ja som rybák Minecraftovej, na. Napadnajú asi iba oči, alebo neviem, jak to je. Ale tak. Toto video bude kus bez editov, lebo ja neviem vôbec editovať, ani nič také. Ale to je asi všetko. Jo, a tu na ešte môj sklep. Tu na budú malé deti. Takže dobre, tak to aby som to ukončil. Takže... Takže... Adios.